Máš ty životnú poistku, alebo to považuješ za peniaze vyhodené do luftu? No, v prvom rade sa to zle volá, lebo to je poistka smrti. To je vlastne, že vy keď zomrete, tak niekto po vás dostane peniaze za vašu smrť. Ak zomriem o rok, tak tá životná poistka sa naozaj oplatí. Statisticky je oveľa väčšia šanca, že nezomrieš. Hej. A budeš žiť a vlastne si odkladal polovicu peňazí, ktoré máš disponibilné na investovanie do životnej poistky. V prvom rade, keď zomreš, tak ti to bude jedno. Poistka na smrť, keď opomeniem, že životné poistenie môže obsahovať aj rôzne iné riziká, mnohokrát dôležitejšie ako smrť, ako napríklad trvalá invalidita alebo kritické choroby. Životné poistenie je vlastne jediný produkt, ktorý vám vie zagarantovať, že vám donesie peniaze, ktoré by ste ešte nestihli zarobiť. Tak ako napríklad povedzme pán Dubec už zarobené má, ale mnohí z nás nemusia mať a preto je skvelé vedieť, že keď sa mi niečo stane, tak tie peniaze, ktoré som nestihol zarobiť, aj tak prídu. Štatisticky je väčšia pravdepodobnosť, že prežiješ, ako že zomrieš. No áno, aj keď idem do auta, tak je štatisticky väčšia pravdepodobnosť, že nehavarujem, ako že havarujem a napriek tomu mám tam tie pásy a mám tam tie airbagy, aby keby niečo, tak aby som bol v pohode. Takže za mňa zhrnutie, ja si pána Dubca veľmi vážim a keď by sa mi podarilo dosiahnuť aspoň časť toho, čo sa jemu podarilo v kariére dosiahnuť, ale v tomto prípade som presvedčený o tom, že prestrelil a fakty vravia proti nemu.